Ahojte a vítajte v 10. pokračovaní točil týždenníka. Stále sa nachádzam v Buenos Aires a túto epizódu nahrávam práve druhýkrát, lebo som si nevšimol, že som neslačil record button a už som bol v nejakej polovici a musím sa vrátiť späť. Pozeráte na Argentínsku centrálnu banku, bitcoinové mašiny sú tam zapojené, nedostali sme sa ešte dovnútra, včerajšia noc v múzei bola zaujímavá, ale snáď sa nám to tento týždeň podarí podobne aj návštevu v krypte a priateľov, ktorí budujú myšlienkovú libertariánsku nezávislosť spolupatričnosť miléniových policy. Ale tento týždeň veľa attention práve na Spojené štáty nebo Donalda Trumpa a bitcoinových 80 000. Čiže Argentínu by som na chvíľku ponechal, kde je a posunul sa práve do systému, ktorý je okolo nás, zmeny, ktoré sa dejú, ich pohľad do toho trhového procesu a ultimátne tento týždeň je o tom, čo Bitcoin prináša, o slobode slova, o príležitostiach, možnostiach, kultúrnom obohatení a verím tých roky skúseností o transakčných, zárobkových a až po ukladateľov hodnoty aj vy nájdete cestu k Bitcoin krokom a nájdete tú nezávislosť, energetickú nezávislosť a myšlienkové oslobodenie. Nachádzame sa na kocke 869776 s cenou 80 000, 94% vyťažených, viac ako 19 000 užilov dostupných, all-time high hash rate, čiže viac 730 exahashov všetci ťažia. S radosťou 6% zmena obťažnosti minula, sme v polovici 2%, 130 000 transakcií čakajúcich, 6 satoshi na virtuálny byte vás dostane do ďalšej kocky. Tu si to môžeme overiť. Práve som sa pozeral, že Foundry vyťažil 5 až 6 kociek za sebou. Je to veľké riziko, lebo všetky ťažiči vo vnútri sú regulovaní a nečudoval by som sa niečomu podobnému, čo stalo v Spojených štátoch, keď reálne bolo zhabané všetko zlato, tak tieto mašiny a Trumpovi prepne ako na jednu stranu emancipuje veľa vecí, ale jeho problém s autoritou a sociopatiou je výzvou dôverovať a analyzovať a uvedomovať si, aký vplyv to môže mať na geopolitickú situáciu. Čo dnes môžeme oslávovať? Bitcoinový rast ceny. Ja by som bol veľmi opatrný, pretože ho nekupujete vy, kupujú inštitúcie, ťažiči, národy, pravdepodobne v tajnosti a možno začať nakupovať aj Spojené štáty. Kvôli tomu, že Cynthia Lummis nanovo vytiahla dokument so strategickou rezervou a požaduje hneď čo najrýchlejšie aktívny nákup Bitcoinu do rezerv podobným Fort Knox. Áno, 6,2% týždeň máme ďalší difficulty adjustment a aktivita je primeraná sieti. Môžeme použiť viac alebo menej. Cenové cykly sú veľmi otázne, dávajte si pozor na páku. Bitcoin by ste mali vnímať ako médium ukladania hodnoty 1, 2, 3, 5 až 10% mesačne z každej výplaty, snažiť sa pozerať na multiročné generačné procesy, ale ak má byť história pravidlom, tak z týchto pomyselných 80 000 sme koncom ďalšieho roka na tých 200 000, no tým tempom, ako tieto fondy a inštitúcie nakupujú Bitcoin, 1 000 000 za posledný pol rok je šialené. A naozaj 5% dokopy. Čiže nemyslím, že sú to vaši priatelia. Bitcoin nie je pre priateľov. Bitcoin je práve emancipovaný spektrom rozličných politických názorov, ekonomických základov a všeobecne nejakého edukačného spektra. A to, čo sa deje tu a akým spôsobom to rastie a akým spôsobom očakávam, že to bude rásť, mňa osobne šťastí straší, lebo to viac menej nedovoluje stále všetkým ľuďom okolo nás stať sa súčasťou a nejakým spôsobom participovať skôr, ale chýba aj na ich strane. To nemôžeme chrániť. Je to smutné. Ultimátne myslím, že od pondelka písal BlackRock vložiť Bitcoin do iných rozličných schém a investičných produktov, čiže všetko, čo sa deje, môže byť ešte 2 alebo 3 krát rýchlejšie a naozaj až frustrujúcejšie. Ultimátne verím, že Bitcoin má patriť človeku, nie nejakému finančnému fondu, ale ako pravím, pre nepriateľov to nemôže zmeniť.
Trump slúbil niekoľko vecí. Zjednodušení daní. Myslím, že všeobecne väčšina republikánov bolo kvôli zníženiu daní celých, či už príjmu, ale až aj pre digitálne meny. Opozícia k centrálnym bankám nebola rozdielna medzi Fedom alebo Trumpom. Čo sa týka Rossa Ulbrichta, myslím, že je to adekvátne. Už tam bol moc dlho, veľmi ďakujem za jeho záujem vytvoriť slobodný trh a hodnotový výber produktov. Či sa rozprávame o látkach chemickej tvorby alebo dokumentoch či nejakých zdrojoch, hodnotenia, validácia a nejaká dôvera obchodníkom a kupujúcim práv v tomto slobodnom trhu pritiahla veľa ľudí k Bitcoinu s istým záujmom. Mňa tiež poď von. A ako nepustia von, myslím, že to hodne ublíži nejakej labilnej dôvere medzi národom a stratégiou. O stratégii v rezervách sme sa chvíľku bavili, ale ultimátne myslím, že Trump tvrdo motivuje to, aby sa Bitcoinom začalo ťažiť vysokoaktívne v Bitcoine v Amerike. Čo sa týka kolekcií Ordinals, bavíme sa o nejakých 13% nárast Bitcoin Puppets, 6 Node Monks. To je voči tomu, čo Bitcoin reálne spravil, čiže sú stále nejaké lokácie alebo nejaké kolekcie, ktoré sa držia na tom veľmi dobre. Proti tomu Ordinal Maxibis minus 8%, Quantum Card 14% dole. Keď sa bavíme o umení, viac ako 95 už bolo vymintovaných z kolekcie Spookiness, 5 posledných ostáva pre vás. Dúfam, že jeden z vás to mintne, pripravím veľa zaujímavých vecí, čo sa týka nejakého airdropu runy alebo nejakej utilitárnej participácie. Na druhú stranu máme veľa umelcov, ktorí sa rozprávali a boli ochotní ďalej participovať a posielať možno svoje diela alebo svoje ďalšie artefakty ľuďom nejakou lotériou, keď držia ich artefakt, čiže chcel by som na tomu trošku čas, nech sa to aktívnejšie redistribuuje. Tu 3, 4, 5 rozličných kusov je stále na predaj, čiže ak sa vám nepodarí klemnúť, veľmi by som sa snažil získať prácu od Shimy, lebo tam jednoznačne budem pracovať na nejakom projekte, kde by sme mali inskripcie dávať alebo nejakým spôsobom poskytovať už existujúcim holderom. Zombíci stále pilne pracujú, komunity prepájajú a ich kolekciu spolu so Scribes môžete vidieť paralelne polis v Košiciach. Taktiež tam bude ďalší týždeň meeting v rámci existencii právnických osôb a biznisov, akceptácie Bitcoinu a nejaká motivácie stať sa súčasťou. Som veľmi bullish na to, ako bude cena narastať Bitcoinu, tak bude narastať aj záujem o neho, čiže myslím, že Parallel Polis bude naozaj miesto, ktoré bude kvitnúť na sledujúce týždne, mesiace, roky a verím, že to bude pekne na tej báze prepojenia s tou digitálnou komunitou, tou artistickou komunitou, ale hlavne tou technologickou väčšinou. Ak sa bavím o podobnosti a relativite Logos, Mint posunul koniec mesiaca, december, ale intenzívne stále pracujeme na myšlienke paralelných systémov. Sú teraz v Bangkoku, kde majú svoj paralelný kongres a sledujeme viac menej štruktúrny rast a rast všeobecne štátov, network štátov a myšlienky chrániť sa, vlastniť sa a tvoriť to, čo považujeme za hodnotu tvorivé. Vyťahujem znova Patrika Brera, ktorý upozorňoval všeobecne na európske policies, surveillance, obmedzovania, sledovania a tu máme pohľad na EU Going Dark a ďalšie plány s zavretými dverami nejakých kabalistických komisárov, ktorí sa snažia povedať, čo môžete, čo nemôžete, kde končí vaša sloboda slova, kde končí vaša sloboda pohybu. Absolútne nechutné. Snaží sa pekne časovo zanalyzovať tieto koncepty a poskytnúť vlastne nejakú otázku, že čo sa sakra deje, ako to, že nevieme, že sa stretávate a snažíte sa naše informácie nejakým spôsobom limitovať. Ak sa pozeráme do sveta, kde verím, že sa bude emancipovať sloboda slova viac a napríklad tu to môžeme vidieť v Argentíne, že reálne neprišiel nejaký útlak včera v klube, kebyže má byť milej autoritatívny, to, čo sa dialo včera v kluboch alebo v aktivitách vonku, by sa reálne nemohlo diať, ale on na to nemá čas, on reálne nechce obmedzovať slobodné vyjadrenia, nejakú emancipáciu a sexuálny výber alebo nejakú možnosť identifikácie, kultúrnej asociácie. Neviem, prečo
Európa má chuť utláčať tak, ako je nastavená. Neviem, z tej hĺbky ich regulačného systému sú naozaj až tak hlboko zakorení v tom robiť pre slovo jednotlivca zlo. A potom to bude viesť k tomu, že viac a viac ľudí bude utekať do Paraguaja, bude utekať do iných miest a bude pyšných za to, že v Európe nie sú a budú sa upozorňovať na to, akým spôsobom alebo akú trajektóriou tá Európa bude mať. Že vidíme nárast radikálnych strán v Nemecku, v Holandsku, v Taliansku, v iných krajinách a oni robia pravý opak, ako tomu majú pomôcť. Oni ako keby, že hádžu kus kanistra s benzínom na celý tento problém a ultimátne to bude viesť iba k tomu horšiemu a verím, že naozaj cesta je deregulácia, je otvorená konverzácia, je transparentnosť, ale tu možno získame naozaj iba pomocou integrácie bitcoinových protokolov alebo protokolov kryptografie do tohto etatistického kanibalizmu. Runy sú pozitívne neutrálne, niektoré už 40% hore, memento minus 30% dole, vysoko volatilné, dával by som si pozor. Mal som veľmi dobré konverzácie v rámci konceptualizácie runifikácie dlhu, všeobecne štátneho dlhu, nejaké emisie dlhopisov a cross-kolateralizácie pôžičok od súkromných spoločností, ktoré nemajú prístup hlavne tu v Latinskej Amerike. Som zvedavý, kam sa to bude vyvíjať, medzi tým sa stále budem venovať aktívne umeniu, tvorbe a nejakej edukačnej sfére, hoc poslední moc času nebolo, snažím sa veci stále dávať dokopy a poskytnúť aspoň trochu kreatívneho obsahu pre vás, ak si to vážite, like, koment a skúste subscribe. Myslím, že moja posledná epizóda bola vysoko informatívna v rámci recentnej geopolitickej situácie práve tu v Argentíne, ale istým spôsobom nebola prijatá. Verím, že sa to zmení, verím, že niečo nájdete, čo sa vám tu páči a budete ochotní posúvať dopredu ďalej. Robím to už niekoľko rokov, nič to na procese nemení. Každý view, každý koment, každá interakcia je motivujúca, ale verím, že aj bez toho bude cesta vpred a Bitcoin nájde cestu medzi všetkých vás a pomôže naozaj tej individuálnej závislosti stať sa realitou. Som nadšený za OpenSats, poskytujú granty pre ľudí v Nostr. Nostr stále vnímame ako nejakú cestu vpred, stále vnímame ako cestu komunikačného oslobodenia, nejaké decentralizácie z Caval X, Mety a iných zotročovateľov vašich dát a uvidíme, čo z toho sa naozaj chytí, aká bude šanca uspieť, ale verím, že raz sa cesta nájde. Šokujúce Telekom po ohlásení na práve Bitcoin Prague Conference naozaj ide dopredu s len nejakými dátovými a ťažobnými myšlienkami, ale možno za chvíľku aj s nejakým ukladaním do svojich strategických zásob. Čiže veci sa naozaj dejú oveľa rýchlejšie, ako sa zdá a je čas sa pripraviť na nepripraviteľné. Môj priateľ Dan vytvoril platformu FoxEye, ktorá pomáha viac menej analýze hackerov alebo útočníkov vo vašich sociálnych platformách, čo ak vás to zaujalo, link bude dole, môžete sa na to pozrieť a chrániť sa práve na Telegrame a iných nástrojoch komunikácie. Ako posledná vec chcel vytiahnuť zníženie centrálnej banky s rastúcou likviditou. Znova, 80 000 je nič v škále toho, kam Bitcoin môže ísť. Scripes je nič v škále toho, kam umenie na Bitcoine naozaj môže ísť. Zombies sú nič v škále toho, kam komunita na Bitcoine naozaj môže ísť. A reálne by som touto myšlienkou chcel uzavrieť tú konverzáciu a poďakovať za váš čas. A naozaj si myslím, že môj prvý pokus bol oveľa hlbší a myšlienkovo atraktívnejšie, ale stáva sa, čo sa stáva. Verím o týždeň, keď už budem v procese pohybu a v Patagónii, že budem mať šancu lepšie premyslieť isté veci, ale dávajte si pozor, nenechajte sa zlikvidovať a Bitcoin je revolúcia, je to cesta, je to oslobodenie, je to myšlienkové naplnenie. S pozdravom, Toši. Ahojte.